Ľudský život je to najcennejšie, čo máme. Nie sú nám ľahostajné životy našich návštevníkov, preto sme zakúpili a umiestnili v obchodnom centre Laugaritio automatický externý defibrilátor, v skratke známy ako AED. Ide o defibrilátor, ktorý môžu používať aj bežní ľudia, teda laici. Jeho použitie je jednoduché. Prístroj vám po zapnutí sám povie krok za krokom, čo treba urobiť. Pomôže vám do chvíle, kým príde záchranná zdravotná služba. Robíme všetko preto, aby ste sa u nás mohli cítiť bezpečne, aj keď našim najväčším prianím je, aby ho nikto nemusel nikdy použiť.